nazdar. Dnes by som vám rada povedala o našej súťaži Slovak Nordic Walking Tour. Je to 6 kôl bodovaných súťaží po celom Slovensku. Začíname už teraz v marci, končíme v decembri. Na túto súťaž sme vám vyškolili nových rozhodcov, ktorí budú používať žlté a červené karty. A keď nedodržíte správnu techniku a správny postup na týchto súťažiach, tak vás budú penalizovať. Žltá karta sú 2 minúty, červená karta je diskvalifikácia. Takisto vám fixkou zaznamenajú na vaše číslo čiarku, to znamená, že máte koľko penalizácií máte, toľko čiarok sa tam objaví, 3 žlté karty je diskvalifikácia. Ukážeme si, čo je vlastne správna technika, ktorú akceptujeme na súťažiach a aké sú najväčšie pochybenia.